Nazdar, vítam ťa pri novom videu. Tentokrát tu máme niečo také špeciálne. Jedná sa o nôž pre rybára. V rúčke noža je wobbler, ktorý je zapustený v epoxide a pekne ladí s témou noža, čiže rybárstvo. Na čepeli je použitá 4 mm oceľ N690, kalená na 60 stupňov Rockwella. Následne nerezová záštita skladaná z dvoch častí, v strede je liner z čiernej G desiny. Následne máme stabilizovaný nádor javora, nejaký stabilizované drevo, nádor, a v ňom je v epoxide zapustený wobbler. K nožu je aj kožené púzdro z 3 mm hovädzej hladenice so vzorom šupín. Nôž perfektne sedí v púzdre, tak aby koniec rúčky trčal a bol pýchou pre každého rybára. Takže ak hľadáte vianočný darček pre rybára, stačí napísať a do Vianoc môže byť váš. Ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu.